Dovidenia, do piči, také rakvo vyjebané. Potrebujem tú masičku, ty kokos. Ja ti žiadnu masičku nedám, ešte dostanem od teba potom naspäť tu nejaký tento rach. Ale však my nebudeme jebať, ja sa len pýtam, že o čo sa ti jedná. No nič, chcem byť šťastný. Aj oni sa ti, že sa ty chceš byť šťastná, aha. Zasekol som sa. Instagram rád papám. IG rád papám. Počúvaj ma. Nepočúvaš ma? Prečo? Nedám ti, keby si ma bola počúvala, tak by som ti dal zapalovač, ale nedám ti zapík, lebo si